Ahojte, mám tu Ada Lubincovú a ideme si zahrať hru, kde sa o nej dozviete viac. Takže odpovedať budeš iba áno, nie a budem ti dávať otázky a aby sa cítila lepšie, tak budem odpovedať aj ja. Chodím všade na čas. Nie? Nie. Kde sa posledy meškala? Ja chodím, ja sa snažím. Skoro všade, ale nie nejak tak dramaticky. Ale dnes som prišla na čas. Dnes si prišla na čas, preto sa čudujem. Dobre. Fingovala si niekedy chorobu, aby si niekam nemusela ísť? Nie. Nie, ani ja nie. Spievaš si nahlas v aute? Čo je teraz tvoj jam? Teraz nechodím veľmi autom, lebo mám chôdzovo MHDčkové obdobie. Tak spievaš nahlas v električke? Takže spievam nahlas v električke, ale občas musím niekam ísť autom a už som skôr ticho, no. Ja si už vlastne nespievam, ja už mám taký smutný život, takže už si nespievam. No. Ja spievam a najčastejšie do víkenda teraz. Nič, ja som sa napríklad ťa nepýtala, čo si spievam. Hello darkness, my old friend. Ten víkend, a to je, ako to je? The Weeknd? No, ako, ale tak má viac pesničiek, tak teraz čo? No, také víkendové. No, tak a čo teraz konkrétne? Teraz konkrétne? Ja ten starý album počúvam, ten Beauty Behind the Madness. Tak to nepoznám. Pošlem si. Dobre. Bola som niekedy na pláži. Čo? Fakt? Kde? No, ešte keď sme boli vo východnom Nemecku, tak oni sú vlastne, oni vynašli nudá pláže Nemci a to z toho dôvodu, že tam ako je to Severné more, tak tam veľmi fúka a je zima a ľudia, keby boli v tých mokrých plavkách v tom vetre, tak by mohli prechladnúť, čiže oni tam veľa chodili potom holi. Volá sa to, že Freikörperkultur, FKK, a keď sme tam boli v škole v prírode, keď som mala 6 rokov, tak my sme boli normálne pri mori a sme tam 6-ročne holi pobehovali. Takže nie teraz niekedy? Teraz niekedy nie, ale bola som pred pár rokmi, keď sme boli v Taliansku, tak sme zabudili na pláž nejak nechtiac, ale v plavkách a tak sme len tak očumovali. Mhm. Tak normálne. Ja som tak voľnočasovo. Nabúrala som sa niekedy do partnerovho mobilu? Čiže, hej. A nezisťuješ? Čo mám zisťovať? Ja neviem, však niekedy, keď ho tam vidíš len tak nehybne ležať. Ten telefón, myslím, nie partnera. Tak to, ani mne ležať partnera. Neviem, akože... Však fotky pozerám. To je akože taký tvoj problém. Dobre, tak si ho budeme riešiť. No. Trávim veľa času pozeraním seriálov. Čo je veľa? Podľa mňa už taký, že 2 diely denne je dosť. To nie, tak zase na to nie je čas, ale keď je obdobie, že je dobrý seriál, alebo že sme na lyžovačke viac voľná, tak vtedy si pozriem aj 3 časti za deň a potom 2 mesiace nič. A čo pozeráš? No dopozerali sme The Crown a This Is Us je seriál, ktorý si priebežne pozrieme, ale ten vychádza raz za týždeň, takže to je 50 minút týždenne. U mňa Stranger Things, určite. Aj to som videla, no toho sa bojím. Naspieval o mne Richard Miller pesničku? A žiadam, aby si túto otázku kladla každému. V tomto rozhovoru. A povedz, ako to vzniklo? Prečo? Akože bola si sama prekvapená, alebo bola si vedela? Nevedela som o tom, neviem, že či to neurobil ako taký barter, že aby som potom s ním išla na to turné, ale neviem, myslím si, že on skrátka, ako to hovoril, že tvoril ten album, tak v každej pesničke dal taký námet tomu autorovi textu, pánovi uličnému, a že čo je mu tak jeho duši blízke a o čom by chcel spievať, tak jeden z tých námetov som bola aj ja a myslím si, že to veľmi vystihol, lebo my sa máme v úcte, myslím, že sa máme dlhé roky radi, ale vždy sme sa tak nejak míňali, nebolo tam nič, čo by sa nejak realizovalo alebo bolo intenzívnejšie. A ako sa dozvedela, že u tebe nahral pesničku? Že mi jeho manažér Adnan Hantič mi zavolal, že nejaká pesnička je. A je veľmi pekná, teda mi sa naozaj veľmi páči odhľadnúť od hlavnej hrdinky a to bolo okomkoľvek, je to pekné. Bol toto tvoj najlepší rozhovor v živote? Súhlasím. Jednoznačne. Ada Lubincová. A ja. A ja.